Čaute všetci. Prvý kus na lane. Dneska to už bude len o takom doťahovaní z každej strany. Väčšinou hraby. Tak dačo som nazbieral. Aj zo včera, aj dačo sme pustili. Už slnko páli. Zapnem mu závierku, lebo tu sú kamene podo mnou také. Skoro celé lano sme vyťahli. Ťaháme jedného hraba. Tu je predo mnou jama a ten hrab má, je vyrúbaný na druhej strane tej jamy. Tam sa nedá dostať. To je dobrá diaľka, to ani nie je tam dovidieť, myslím, na tej kamere. Tak tu mám dva kusy. Tam mám vzadu jeden hrab a tu už to máme dokončené. Potom už len okolo cesty tieto pozbierať, tú cestu mladím nejak. A druhá strana tej jamy. Pekná vyzerá, ale aby sme sa pohli. Stále to spomínam, že sa bojím, či sa pohnem, lebo ono to vyzerá, že je to veľké ťažké, že to nedám, ale ten traktor s tým nemá problém. A teraz je sucho už, vôbec žiadna vlhkosť. Tak pripravil som si tieto tri kusy. Dva duby, jeden hrab. Teraz súvam dozadu. Mám narúbané iba na ceste. A tu z tej mladíky musíme vybrať tie duby. Thank you.
na sklade. Zhruba 10 minút. Tak sa pozrite, čo robím rukou. Touto časťou prepínam pojazd, keď idem dopredu a dozadu iba maličkom ťahám. Tak a teraz ťuknem iba dlaňou. Iba plyn na nohu. To je všetko. Stupňa. Bez nejakého závanu. Som to jak v rúre. Celá podlaha, všetko toto tu je také horúce na dotyk. Nedá sa na tom ani ruka udržať. No už to začína. Zajtra bude musieť doniesť ventilátor na okno. Som celý spotený, mokrý. To je katastrofa, takéto teplé počasie. A teraz ešte keď ostane ten traktor tu na slnku pol hodinu, porežem tú fúru. Poslednú fúru mám narúbané len okolo cesty. Som vravel švagrovi, nech pripraví takú rýchlu fúru, aby sme sa s tým dlho nemotali. Tu prejdem cez tú haluzinu. Už je 3/4 na 2. V kabíne mám už 37 a olej sa už tiež drží nad 60, keď prídem na sklad bude aj 70, ak nič. Ešte jeden mám tu hore, taký hrubší hrab, ten ešte dopneme. Ventilátor na okno lepím. Dúfam, že sa vám videá páčili.